koľko má výdrž? 3 hodiny niečo. Hej, dobre. Kamo, zavolajme niekoho, kurva, nechcem cigánsku skúpiť. Kúpim a potom... Sám za chvíľky. Si mu povedal? Nie, však ale povedal, že príde. Tak nech príde. Bude fotiť za chvíľu. Ja som taký OP. Keď strieľa, tak ideš takto bokom alebo tak vrchom? Vrchom sa snaž najprv. Keď... Keď ideš bokom, dávaš väčšinou silnejšie, lebo vieš, urobíš ten nátraj, ale mne v štále piču, keď som strieľal, že nauce najprv vrchom, vieš, a proste urobíš ten bokom. A najprv sa proste naučiť vrchom, až potom bokom, vieš, lebo vrchom budeš viac menej strieľať viac, vieš, proste vrchom a potom sa naučíš. Zlevíš? A chorím. Bez suspíka. Čo ty si na? Boj, borci! No za 5 minút tam behali jak... Jak to rozprávať? Viacej do nich, to sú na krize. Máte výlobky, máme výlobky. Keď ťa sotia, tak gól platí. Hovorte mi! Ale keď dopadneš sám do krysu, tak neplatí gól, vieš. Ale on nemôže vstúpiť do krysu. Ani posral, keď bude gól. Musí dopadnúť najprv do brány gól. Nepočujem vás! Ja si moc! 0-0. Bližšie, Rado, bližšie! Zoberú preč toho hráča! Zoberú preč, nechci! A tam krát! Daj, pôjdem, pekal bol! Pomáhaj! Obielej! Lopta dole! Teraz! Dole! 0-0! Čo ja robím, odchádza? Asi. Je tvoj, Igor! Pomoc! Kopni už sem! Skúti! Nevadí! Každý táča! Na vol! 2-5!
štekácka. Ček. Nie, ale Potom ti to, počkaj. čekaj, to neviem. O to sa, proste že toto, ale illegal možno mať, vieš. To je normálne bodyček, nie je to také. Bodyček máš proste toto, vieš, body Hej. a cross, toto máš. To isté, čo v hokeji. A trestný je, keď dáš, že ho zatlačíš palicou a nie rukami. No, keď máš napríklad palicu, vieš, takto, mal by si mať bok nejak takto ruky, vieš. Hej. Aby si... Vieš. Mhm. Hej, keď Lebo zatlačíš nemôžeš takto, tak to, Hej, alebo keď mu dáš do hlavy, alebo proste, to je illegal. do nôh. Nemôžeš, ale napríklad stážiš to, keď si dáš dole, vieš, čo to hlavie, a tak to vzdí, proste vieš, že ho úplne tak. To nie po krížoch. Ale ne proste po hlave. Poď Matúško, tvoja lopta. Tiež sa tam tak prevrátiš. Ako ten Maťa mu zdvihoval kresku. Vieme, to Maťa prehodil. Čože? To Maťa prehodil tak. No však máte, však... Zdvihol tú lakrovská Maťo. Je, Maťo tam má malú dcerku. Adolku tam má. Bože, mohli by ísť na poslednú niekto iný to ísť, toto. Toto už bude posledná, nie? Po tejto. Po tejto je posledná. Nie, toto je ešte len druhá. Ne, už je tretia. Však Natáčaj. ešte nebol počas. Natáčaj. Toto je druhá či tretia štvrtina? Iba do počkej. Ja chcem papať. Poď loptu sem. Zober 5, Simon, 5. 5 nech. Ja sa spýtať, že či niekto by mohol na Ruky, chvíľu boliť, dobre? Máme to, čo chceme, chalani! Máš hore! Vpravo. U mňa. Za dole. Paco, späť za bránu. Čo sme si povedali? Jak budeme hrať? A Rado, Rado! Hore, chceme ju. Nevolí. Poco! Hraj to, čo sme si povedali! Zapravo, hore. A na pred bránu. Chalani, pohyb! Pomôže. U mňa. Vyhrávka. Hori, hore. Ešte. Od zelenej.